mnou, nech sa všetci krásne rozpíčime. Prstiky, prstiky, prstiky. Ručičky, ručičky, ručičky. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Rozpíčené. A ešte nohy, deti rátať do 8. No, ja budem robiť na to dres. 3, 2, štart. 1, 2, 3. Počka, to počka. Tak ja vám za to, moji milí kamaráti. Dobre, naladím strony, moment. Thank you.
kočina. Čiežeho papuka. A ten je vežaký. No, ten by ju zjedol raz, dva. No, poď moja pustinča do kričov. No, vidím, že nevieš, s kým sa bavíš. Neviem, lebo ja som ťa tu pri nás ešte nikdy nevidel. No, čo to robíš? Toľko som sa predstavil. Som slavný muzikant a skladateľ. Svrček Karol. Ja som práve z Jožko. Čau. Ty si prišiel na... Áno. Ty si prišiel na našu Lučku, že nám budeš pri našom dorčeku vyhrávať? Áno. Milá, to je dobré, lebo my sme... Keď nám budeš vyhrať, tak sa nám bude ľavšie kasovať. Rýchle, čo budeme robiť. Taký úzilovný, že... Ešte čo, porazený nestíha. Áno, no a to, čo toľko robíte? Tak sa pozri, aha. Napríklad, ja som vytáhla po mneho kričala o pomoc, ale predtým som mal na pláne prízvon a poupratovať tie rozkopané vajíčka. Ale opatrne, opatrne, že ho rozbiješ.
No. Ja Madzia może zachrać. A my sobie może rozwiecimy, a ty ze mną rękami. Rękami do boku. No, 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 no. Я хотел жаба. Что это за дым? Заряжена.
Mi się Ale tak, ale wiesz, on tej stąd bywa, nie może.
No pretože práca je dôležitá. Prečo? Nerozumím tomu. Prečo? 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 Ináče, prečo ty? Ty sa pýtaš, prečo je práca dôležitá? Však už aj malé deti pracujú. Let's go.